Takže ty sa nerad potíš, pretože ti to je nechutné. No mne je skôr nechutné to, že si sa tento mesiac ešte ani raz nespotil. To je ako keby si mal plný odpadkový kôš v kuchyni, ktorý smrdí jak prasa, ale ty ho vonku nevyniesieš, pretože ti to je nechutné. Prečo sa potrebuješ potiť, ti vysvetlím na DP filtry na aute, aspoň sa naučíš dve veci naraz, OK? Každé naftové auto má motor a má výfukové potrubie, ktorými idú nečistoty a spaliny vonku. V strede toho potrubia je niečo, čo sa volá DPE filter. To je tam na to, aby tie spaliny a nečistoty, ktoré idú, aby to zachytávalo a ty si ich potom nemusel dýchať. No len čo sa stane, keď sa ten filter začne plniť, auto vydá signál motoru, aby zvýšilo teplotu, tým pádom sa zvýši aj teplota toho filtra a ono tie spaliny a nečistoty proste spáli. Vďaka poteniu sa tvoje telo čistí, takisto aj pri chorobe, keď sa ti zdvihne teplota, ty sa chceš spotiť a ty tomu zabrániš, tak to posereš. Tvoje telo sa chce vyčistiť. Uvidíš, že keď sa pri chorobe naozaj intenzívne spočíš na hodinku alebo dve, bude ti potom lepšie. Potnechy, že mali na východe v Rusku, v Švédsku, Fínsku, stále tam robia tie sauny. Je to niečo, čo nám je úplne prirodzené, potrebné a potrebujeme to robiť. Takže ak nevieš sa spotiť pri tej fyzickej aktivite, tak aspoň tú saunu rob. Ale tady to ešte nekončí, pretože pokiaľ používaš klasický antiperspirant, tak tým pádom úplne zapcháš ten výfuk, to znamená, že tie plyny, čo majú zvonku, idú presne naspäť. V klasických antiperspirantoch sa nachádza hliník. Ten hliník ti doslova zapcháva pokožku, ale pozri, ono to nie je žiadna veda. Jediné, čo musíš spraviť je, že keď budeš v tej DMke, tak si nekúpiš ten klasický antiperspirant, tú Niveu alebo čo. Pozri sa, a kúpiš si niečo prírodné bez toho hliníka, neviem, či to bude vidno. Nejaká Soap Horia. Toto je zase Young Living, bol to Young Living. Anyway, potenie je super na srdcovo-cievny obeh, pre tvoju imunitu. Čistia sa ti pory, keď sa pokožka potí. Keď sa potíš pri fyzickej aktivite, tak sa vyplavujú endorfíny, takže budeš spokojnejší. Takže, do spotenia, priatelia.